25 sitting on 25 racks. Čistenie dlažby je špinavý proces, ale my si tú špinu zoberieme všetku do sebou a vám ostane čistá dlažba. Can't take calls with a send there. That's a guarantee. Fasádu oplakujeme jemným tlakom a to je základ pri čistení fasády, aby sa daná fasáda nepoškodila, takže sa netreba báť tlakového čistenia. I do not do this for fun. So I be playing they don't wanna get hurt, dog. It's about Okrem toho, že čistíme dlažbu a fasádu, tak čistíme aj strechu v rovinke a rozhodli sme sa, že to chceme urobiť čo najkvalitnejšie, ale zároveň čo najrýchlejšie a preto jeden kolega čistí jednu stranu, druhý druhú stranu. done yet. But a new crib, that's a goddamn. Dnes sme vykonali komplexné čistenie rodinného domu, kedy sme čistili fasádu, strechu aj dlažbu. Strechu a časť fasády sme dokonca stihli aj naimpregnovať. Ostatná fasáda schne, kedy zajtra to prídeme dokončiť. A ak aj ty chceš takéto komplexné čistenie rodinného domu, tak ma neváhaj kontaktovať Marmat.sk.